No, Michal, povedz nám, jak ideš do Bratislavy. Dobre. To chcem do Bratislavy, vieš, chlapci. Čo to bude robiť? Už ideš konečne do Bratislavy. Čo chceš s chlapcami teda robiť? Zobrieš do kriku? To ja sa nerozhodujem, to šéfka sa rozhoduje. Tam bude pracovať, nie? No. Povedz nám, Michal, že jak ideš do Bratislavy. Čo mi treba zatra ešte kúpiť? Testovnú tášku, šušťák mám celý komplet. Všetko máš? Mám. Čo mi treba ešte kúpiť? Botázky, slipy, testovnú tášku, žltovku, trička, ešte čo? Žltovku. Ponožky mám. Ukáž, aké máš aké máš ponožky. To je nemožno, že mám v kolanice mám. Myslíš, že budem frajer, chlapci do Bratislavy? Budeš tam frajer. A normálne budem Koľko rokov sa chystáš do Bratislavy? Nechaj sa prekvapiť, Zlatko. Ale preboha, čo tam budem robiť do piči chlapcom v Bratislave? Pracovať a čo tam budem ešte robiť? A čo chceš robiť v Bratislave? Tak napríklad, keď šéfka sa bude pýtať, že akého zoberiem chlapca, napríklad bude robotníka, alebo pedofila. Pedofil radšej. Pedofila. A keď šéfka povie z Bratislavy, tak bohužiaľ zoberiem chlapca. Jako robotníka chcete, alebo... A už sa nevráti späť? Už na to zabudni. Už nikdy. Prisám Bohu. A povieš nám niečo, jak bolo v base? Nie, v base nie, ale keď pôjdem do Bratislavy na 3 týždeň, tak budem frajer. Budeš frajer? Pojebeš také decko? Nie, v Bratislave tam... Takých chlapcov? Hej, nebudem ja ho jebať. Oni teba? Oni mňa budú jebať. Budem frajer, pekne, jak ste vy. No, čo ti na to? Ja nie som sprostý ako moja matka na hlavu. Lebo keby som sprostý bol na hlavu, tak to nie som. Vždy som na psychiatrickej nemocnici, na hlavu. Na chorý na mozog. Takže, bohužiaľ, zoberiem chlapca v Bratislave pedofila. Dobre to robíš, to už tvoja vec, čo budete robiť. Takže, dobre ste počuli. Čo budete robiť, to už má vec. Ale počkajte, pani šéfka, a čo budem robiť chlapcom? A odkiaľ mám vedieť? Ty musíš vedieť, čo budeš robiť chlapcom, odkiaľ mám vedieť, to je vaša vec, nie? Čo budete robiť, to už vaša vec. A sám ideš do Bratislavy? Nie, sociálkom idem už. Také budem frajer. Všetky chlapce sa budú všetky na mňa dotýkať sa to. Prečo sa budú na mňa dotýkať sa pozerať? Myslíš, že budú ma chcieť 5-6 chlapci pozerať? Budeš rád, keď 5-6 ťa budú jebať? Hej. Chceš tak? Nie všetky, tak 2, 3, 5 tam budú chlapci v Bratislave. Jeden chlapec tam bude, cigánček áďu, cigán. Ale vieš, že v Bratislave žije okolo 500 000 ľudí? Joj, Pane Bože, koko tam budú, koko, pre Boha. Kolanica sú buzerante, kde sú. Pri zastávke sú kde sú. Všade. A ubytovne sú. Hej, sú. Tak bude sa kurviť na Petržálke, ne? Kde, v Bratislave? Hej. Ty koko, ale aké budem práve vyblakaný chlapče po piču Bratislava. Len čo povedia... A nebudú ti stade chýbať buzeranti kamaráti? Kapušanok? Nie, iba v Bratislave. Bohužiaľ, komu sa nepáči, dovidenia. A tvoja rodina, čo tu žije? Nech zdochnú. Buzeranti vyjebaní. Dneska som kúpil kilo cukru, kávy. Ešte mám to 30 €. To sa nechám zajtra. Zajtra sú sviatky. Hej, zajtra sú sviatky. Oj, chlapci, aký budem parádne z Popiči do Bratislavy. Ty koko, Michal, Popiči budem mať. Koľko máš už rokov, Michal? Počkaj, 35. 35? Popiči budem mať chlapcom mať. Popiči budem mať. Tak ma pojebuj, že budeš aj plakať. Že od malička si buzerant. Čo? Odkedy si sa narodil, si buzerant. Presne tak, ešte len budem. Ty koko. Ale nie tu v Kapušana, to taký... V Bratislave, ne? V Bratislave. Obytovne. Nie chlapec, ja nebudem ho jebať, on bude na mňa jebať. Lebo on mi povie, no Michal, máš 1 minútu, ideme do lesa. Osprúchus, alebo sopka, alebo to jedno. A za hodinku, máš hodinku? Nemá. Tak za hodinku, vieš, po hodinku ideme do lesa. V base ťa nejebali? Počkaj, čo chceš do mňa? Neboj sa, ja sa nenásilím ťa, pojebám o to všetko. No a keby si skúsil, chlapče, tak ťa rozkopem hlavu. Ale mne? Tak to som buzerant. Keby som mal muzeť, tak idem s tebou do lesa. Čo ti jebe, ty kokot. Počkaj, keď chceš ma obchytávať, môžeš ubiť to mne. Ale nie, no, treba, do piči ešte raz. V lese môžem, mi je jedno, ale pristám Bože, ubiť to mne. To sa na ten zabudni, chlapče. Lebo keď tam budú plno chlapci, že sa dozvedia, že chlapec ma nasilňoval, po piči. To ti garantujem, chlapče, moja matka zomre.
Garantujem ti, po piči ten chlapok bude s ma, po piči budem mať. Márne, že budem v Prahe, jak by ste vy. Toto nejde, že som v Prahe, môže byť každý v Prahe. Čo sa obvysím, alebo sa Čo si kúpil do Bratislavy? Ukáž, čo máš v taške. To nič mám odložené. Ešte zatiaľ ešte musím kúpiť cestovnú tašku, žltovku, trička, botasky, slipy a to je všetko. To sa mi vyššie zaplatím ešte na zuby, na tvare ešte na vlasy, nie? Na tvare ešte na vlasy. Dobre. Budeš gigolo, ne? Co? Kurva. A jaké budem pekný cikako, páne Bože, frajer, po piči. Po piči, chlapče. Už si má veľa chlapcov. Tak počkaj ešte v Bratislave, to ešte len začiatok. Počkaj ešte ubytovňa, koho budem mať, počkaj. To je len začiatok, počkaj. To je len začiatok. To sú budistí. Tomu sa nepáči dovidenia. Šepka čo povie? Ja mám spiči šepky, mňa z toho hlava neboli, mi to jedno. Ešte nám povedz niečo na záver. Čo to je, jablko? Daj mi ho kus jablko. Poje najprv jablko. Jablčko mám rád. Ale nie, bohužiaľ musím to sklamať. Nech sa páči. Dobre chlapci, idem domov, matka ma čaká. A smer kôž? Nie, idem domov, lebo dnes som plná pohára, som hladný do piči. Ešte musím trošku aj kávu ti piť. Dobre, Michal, veľa šťastia do Nie, Bratislavy. neidem, ja ti potom poviem kedy, lebo ešte si musím kúpiť cestovnú tašku, musím kúpiť ešte čo? Žltačku? Nie, žltovku, čiapku, ponožky mám. Ponožky máš. Slipy. Slipy ti trvá ešte. Botasky. Cestovná taška, botasky. Slipy, to je všetko. Oliaci strojček. Toto mám. Do piči nemám, to nemám. A nechce sa pekne ostriať pre chlapcov. Ja sa mám, tu sa tam strieľať, ešte zuby dám do predka, ešte tvara, to je všetko. Dobre. Dobre chlapci, dneska potom vám prajem na Vianoce príjemné sviatky, A veľa teraz. zdravia, šťastia, vám nerejte, čo sú Vianoce v stredu. Takže ešte vám prajem príjemné sviatky, veľa zase na Vianoce, veľa darčokov, veľa zemiakových šalátoch, veľa... Aj tebe prajeme veľa chlapcov, veľa Máte chlapcov. sebe ubytovne a počkaj. Nebudem sa hambiť pre chlapcom bytovne, keď budem ma Nebudeš. chytávať, nebudem sa hambiť. Nebudeš. Nie, nebude. Počkaj, nechoď, ešte máš času. A tam mám lampu. To som chcel. Nebudem sa hambiť pre chlapcov bytovne. Nebudeš sa hambiť. Odkiaľ to vieš? Neviem. Alebo Nie si hamblivý, ne? Nie. No, to nebudeš sa. Ten chlapek bude ma hladkať, prečo? Ty koľka sa hambiť. Strašne sa hambiť, do piči. Neviem, že budem pekný preboha, ale budem občítať, kde mám hladko, to prečo? Lebo som budeš pačiť. Ale nie som malé šteniatko, bo ja to jedovatá mačka, to som šteniatko. Tak keby som šteniatko, hľadal som košíku. Preboha, však si uvedom, do čiatka. No, dobre chlapci, čakám mačka, lebo som do piču hladný. Zajtra sa nevidíme až po novom roku po Silvestre. Dobre, maj sa, Michal.